Mám tu dva nové sety. To je to. Tak. To je to. Takže tu sú figurky z toho menšieho setu. Tu sú všetci teraz so zbraňami. Tak. Začal som stavať. No. Idem na ďalšie. Toto. Puf. To. Sami. Yes. Tak. Tak. Ešte teraz potrebujem toto. Dať to tunak. Ťažko sa mi to stáva s jednou rukou, ale nejak to zvládnem. Teraz potrebujem tak, to má byť takto. Je. To potrebujem dvakrát, aha. Takže teraz to rýchlo postavím druhýkrát. Tak. A teraz dve musím pripojiť k tomuto. Teraz neviem, jak to spraviť s jednou rukou. Tak sa pokúsim. Si položím mobilák. Tak, 1, 2. Tak, teraz potrebujem toto. Potrebujem toto. To veľa. Dať to takto. Nie. Teraz potrebujem toto. Takto samok. Tak. Musím to dať takto. Ja. Tak. Dúfam, že to nemusím robiť dvakrát, lebo by som sa asi zbláznil. Potrebujem ďalšie toto. To potrebujem dať tu na do spodu. Takto. Teraz potrebujem toto. Tak. Zasa to počkať. Potrebujem to dať. Tak, toto je asi noha takto. To je asi noha. Takže budem hľadať, že to musím dať tunak. Samozrejme. Takto. Teraz potrebujem dať takto. Tak, jedno. Musím vyrobiť druhé.
Tak, mám druhý. Teraz ho pripojím. Tak, to bolo nejaké ťažké. Zatiaľ to vyzerá takto. Nechám to takto, tú kameru. Teraz ideme na druhý kúsok, takže potrebujem toto. Potrebujem dve tieto. To mám teda takto. Tak. Takto. Potrebujem jedno toto. Potrebujem teda... Joj. Toto je mám dobré. Tak. Tak. Teraz potrebujem... Tak, teraz potrebujem dať toto sem. Joj. Takto. Potrebujem, kde to je? 1, 2, je to? Teraz musím dať takto. Tak. Teraz potrebujem to dať ako s týmto takto, takže potrebujem to dať takto. To vyzerá tak. Z druhej strany to vyzerá takto. Tak. To sa posuniem. Tak, potrebujem toto. A kam to mám dať teraz? Hej, potrebujem toto. Teraz dať takto. Teraz potrebujem toto. Potrebujem to dať tu na. Toto. Joj. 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 Tak, teraz potrebujem to dať takto. Teraz potrebujem tieto. Joj. Nie, to má byť. Má to byť takto. Joj. Oj. Tak, jaj. No, teraz to potrebujem tieto dve. A teraz jak to mám dať? Zo spodu.
Teraz. Jej. To. Jej. Joj. Oj. Tak. Tak toto má byť. Teraz potrebujem toto. To potrebujem dať takto. A teraz to musím pripojiť. Jej. Tak to musím, tak, mám to takto. On má takto stáť, teraz potrebujem toto. To je určite ruka, takže to spravím dvakrát, lebo sa mi zase stopuje video a zase to robiť znova. Ďalšiu. Takže rovno spravím dve. Tak. Zatiaľ to vyzerá takto. Potrebujem toto. To dám takto. S týmto samým. Tak. Teraz to spravím na druhej. Tak. Teraz potrebujem jojko. Takto, toto potrebujem. Joj. Tak, teraz teraz to potrebujem dať. Tak. Joj. Takto. A takto. Takto by to malo byť. Teraz potrebujem toto. Tak. Teraz. Potrebujem toto. Tu potrebujem. To potrebujem dať na toto. Takto. Ešte takto. Tak. Teraz to pripojím. Joj. Tak. Joj. Takto. Jasné, že sú to ruky, takže sa oplatilo robiť dva. Jaj. Toto by malo byť asi naopak. Budem hádať. Aj keď, neviem. Jaj. Padaj.
Tak. Takto. Má byť druhá. Teraz to dám takto. Oj. Tu mám naopak nohy, to rýchlo otočím, tak. Tak, mám tu meč. Mám zle. To má byť takto. Takto. Tak, mám to asi, neviem. No jasne, už to mám. Teraz si tam môže sadnúť. Tak. Prvý set hotový. Na konci poviem aj cenu a povedz, že či sa to oplatilo. Takže takto vyzerá robot. Takto vyzerajú figurky. Takto vyzerá Wildfire. Takto vyzerá Drix. Takto vyzerá Zane. A ideme na druhý set, čo je ten väčší. Takže tak. Tak. Tak, tu máme druhý set. Väčšia krabica. Teraz sa to čic. Jaj. Také nálepka. Milujem, keď cesto dávajú nálepky. Jaj. Oh, shoot. Tak, tu na vonku sú už nejaké kúsky. Unaxaloid. Neboj toho. Nejaké asi... Neviem, to nájdem niečo loidové. Budem hľadať. Máte dosť tých kúskov z boxu, čiže... Neviem. Mám prvý sačok. Druhý sačok, to ak vidím Zayna. Nemám ani šajnu toto. Aha, plánik. Plániky. Aha, lebo je ústo. To každý niečo má vlastný návodík. Tak. Tu máte Zane. Z raju. Tak. Teraz asi idem na číslo 1. Ale najprv si to vyberám všetko. No, skôr vysypem. Tak, jaj. Krabicu si samozrejme odložím na poličku potom. Tak, Zane asi dám zatiaľ na stôl.
zasedať. To má jeho robota. Tak a teraz idem na číslo 1, ako nájdem. Tu nájdem číslo 1, návodík a číslo 3, číslo 2, takže číslo 1 je tak. Jaj. Tu nájdem číslo 1, kde je Lloyd, takže tak. Ešte spravím takú jednu vecičku, lebo musím sedieť na zemi kvôli tomuto videu, takže si sadnem aspoň na vankúš. Na vankúšu rovno vidím Lloydovú masku. Joj. Tu má Lloydová maska. Lloydové karty vidím. Vidím celého Lloyda. Tak. Vysypem si to tu. Asi rovno idem poskladať Lloyda. Tak, teraz idem poskladať Lloyda teda. Tak. Ešte nájsť gate, tunak. Tunak je. Ešte by tu mal mať nájsť palička. Ako Master Wu, ale... No. Tak. Tunak je Lloyd. Odložím si ho na bok. Teraz potrebujem pohár. Čiže husté. Som ani nevedel, že niečo také sa vyrába. No máme tu toto, potrebujem. A na to položím toto. Takto. By to bolo. Teraz na to položím presne to isté ako tunok. Jaj. Jak sa to tam nechce dať. Už sa mi nepáči. Jaj. Neviem, jak to tam mám dať, keďže ani sa to tam nedá dať. Skúsim iný. No, tak to mi nevychádza úplne moc. Nejak sa mi to tam nedá dať. Skúsim to dať takto. No, jasné. Už to mám. Teraz toto. Spróbujem toto. Aj toto potrebujem. Dobre. Tu. Aha, teraz to musím spojiť s tým ďalším. Takto. Teraz potrebujem dve tieto, tu mám dať. Tu. A tu. Takto. Ale kde to mám dať? To už neviem. Musím sa pozrieť. Ukáž potrebujem. Tieto.
To čo je? Jej toto. To má ísť. Takto, ak sa nemýlim. Jasné, chápem, takto. Malo by to byť tak. Ak sa nemýlim. Kde to je? Potrebujem dve takéto. Hej, dve takéto. Kde mám dať kde? Jaj. Tak. Kde mám dať? Musím to takto, lebo... Tak. Potrebujem toto. Tak. Teraz potrebujem dve takéto. A bude jasné, že to má ísť takto. Choď dovnútra už. Jaj, kde to spadlo tunak. Okay. To čo je? Si to takto... No, hneď to šlo. Teraz no tak. Jak sa... Kde to je? Jaj, bože. Jaj. Tak mám to dať takto. Tak, už to mám. Teraz ešte to druhé zasa. No, tak to bolo. To jak to mám dať? Jej, takto. Pozrujem toto. No to ja chcem, no. Tak mám to tam jedno. Druhé. Táto strana je nejaká ťažšia, ale mám to. Okay. Tak, potrebujem dva tieto meče. Potrebujem dať sem. Tak, potrebujem toto.
No, to je husto. To môže ísť takto. To som nevedel. No. Teraz potrebujem, ale nie iba toto, ale čierne. A na to dať. Co? Teraz potrebujem toto dlhé. OK, tunak by to malo ísť. Tunak z vrchu. Tak, potrebujem toto. Hej, toto. Rozklad sem a tieto dlhé. Tak, toto. Jaj, mi to spadlo. Tak, to by som mal. Potrebujem toto čierne. Jaj. Toto čierne potrebuje ísť tunak do stredu. Toto tunak. Tak. Teraz potrebujem toto. Jaj. A dať to sem z vrchu. Tak. Potrebujem toto červené a dať to takto. Jak mám dať tú kameru? Takto. No, teraz potrebujem, čo potrebujem. Takéto a zozadu. Tak. OK. Tak, potrebujem toto. Som spravil takto. Tak, toto potrebujem dať. Počkať, kam to mám dať? Je to tak. Takto. Ja sa otočím. Toto potrebujem a dať to sem. Potrebujem tento zvonec, či čo to má byť. Viem. Tak. Tam hore ho dať. Joj. Oj. To má hore. Tak, teraz potrebujem tieto biele. Tady ich takto. Potrebujem jaj. Takto. A teraz to je sem. Joj. Oj. Tunak. Takto. Tak, teraz to potrebujem. Potrebujem toto 4-krát. Ešte musím zobrať ostatné, ale joj. Tak. Tak.
Tak. Tak. Tak, toto zelené. Tak. Teraz potrebujem takéto. Dva. Takto ich dať. Takto na bok. Tak, dobre to vyzerá. Vyzerá to víc, dobre. To vyzerá dobre. No. Potrebujem červenú, čiernu, dať to takto. Takto, toto je zelené. Budem hľadať, že to mám dať asi sem. Potrebujem ešte toto. Tak, tak. Tak to má vyzerať. Teraz potrebujem dve tieto. Dve takéto. Tak, teraz to asi dám iba hore, no? Teraz to dám sem. Dobre to vyzerá. A teraz trofej dám sem. OK. Tak to vyzerá prvý. Tu nejaké k tomu aj tá figurka Lloyda. Môžem ho dať sem napríklad, to je jedno. Tu na dojku. To mám inak. No teraz budem mať prvú hnivu. Tak. Dobre, som späť. Menší snack, tak. Potrebujem návod number 2. Poskladám hnivu. Bum. 3. Here. Poskladám hnivu. A teraz pozriem sa, keď to budem mať hotové, lebo nechcem, aby to zasa bolo hodinové, dvojhodinové video. Takže tak. Tak, hotovo. Tak, hotovo. Tak, spravíme teraz taký preblesk ešte raz. A postavíme túto trojičku. Number 3. Túto trojičku. Number 3. Ináč, Takže ozveme sa na pojďme. tak. Tretia časť. Tak. S mistrom Kájom. Tak. Kajni a Lloyd. Ideme na Zejna. A ten by mal byť aj z raju, takže idem sa na to pozrieť. Jaj. Ja si dám na bok tie plániky, lebo tie sa vždycky budú hodiť. Tak. A ozvem sa potom. Tak, časť 4, hotová. S mistrom Raju a s mistrom Zejnom. Tak.
hotovo. Takže dúfam, že ste to dopozerali až sem. Ak hej, tak napíšte slovo hnedá do komentárov. OK. Tak, už som dal veci do poličky. Tak. Teraz idem dať figurky do mojej zbierky. Tak, tunak je neviem, jak sa volá. Už sa zavodol, no. Ten ide sem. Tak. Wildfire ide sem. Lloyd ide medzi Lloydov. Zane ide medzi Zaneov. Obidvaja idú medzi... Oh my god. Tak. Jeden Zane. Jaj. Nepadajte. Jaj, tá palička tam zavedla. Joj. Joj, oj. No. Jaj. Už tam choď. Tak, už je tu. Ide ďalší Zane. Zoberiem tú paličku, lebo... Tak. Zane number 2. Oh, Sora spadla. Tak. Teraz tu máme Kája. Oh, shoot. Tak a... Zase zoberiem tú paličku, lebo paličky tu zavadzajú jak prasa. Tak. Dám ho tam. Oh, shoot. No, je tam. Teraz Nia. A teraz potrebujem ju dať sem, lebo na Niu ešte nemám. Ja im zoberiem všetky veci z ruky, lebo to zavadzia. No tak, sem ide Nia. Takže tak. Nejakých random typov. Tak, no. Tak, ak ste si toto video užili, tak dajte like. Ako som už povedala, ak ste to až sem dopozerali, tak napíšte do komentáru slovo hnedá. Tak čau.